Neviem, či Slovensko očakáva lepšiu spoluprácu, ale v každom prípade spolupráca sa zlepšuje a rozhodne zlepší ešte viac. Prečo? Veľmi jednoducho. Politici, vlády, vlády vedú politici a politici sú len ľudia. Osobné vzťahy, politické pohnutky a motívy zavážia a hrajú veľmi veľkú úlohu. Pokiaľ je americký prezident nepopulárny, tak ako treba si povedať, bol nepopulárny George Bush, tak mnohí európski politici nemajú politický dôvod spolupracovať s USA veľmi blízko. Naopak, môže dokonca doma uškodiť, pokiaľ sú vnímaní ako príliš úzko napojení a spojení s nepopulárnym americkým prezidentom. To, že je momentálne prezidentom USA od 20. januára niekto, kto je doma na Európe, v Európe povesť takmer rokovej hviezdy, samozrejme politicky veľmi pomôže. Tým sa odviažu ruky pre európskych lídrov, aby spoluprácu s USA zblížili. A zároveň Obamovi sa bude ťažšie hovoriť nie. Keď si Bush, George Bush vyžiadal pomoc Európy v otázke Afganistanu, tak sa mnohým politikom európskym jednoducho má ľahko málo ruku a podal sa, viete čo, vám veľmi pomáhať nebudeme, lebo politicky nám to doma veľmi nenahráva. Keď si vyžiada pomoc Barack Obama, ktorý je skutočne populárny v Nemecku, vo Francúzsku, v Taliansku, už sa bude ťažko potom francúzskym, nemeckým a talianským lídrom odmietať.